Čaute. Tak som na Komjaticách. Vybehli sme sem s Maťom a s Jurom. Má tu na ostrove takú chatku a som sa sem dostal. Ešte som tu nikdy nechytal na ostrove. To chytám tu otvorenú vodu veľkú. Od Nitry. To je od Nitry, no. Od Komjatic v podstate tú časť a podaril sa teda prvý kaprík teda ma potešil, pekný lisák, no a neviem, čo nám to prinese zas. KSP, Krill Squid Pepper, rybka je tu, pozrite sa na ňu, krásny, pekne sa aj vypol. No, tu je pekne, pozrite sa na ňu. No, kamer. Ha? Čiže jaká rýchlovecka? No, pekne sa mi ona. Poddal sa? Počkaj, kamarát, tupať. Že mám vypatého? Máš ho vypatého? No, on sa sám vypol sa, ak som dal do podberača, sa vypol. Ale je živý. Tak, vybral som po 3 hodinách boilies na porovnanie. Toto je Boilies Universal plus, je to squid bez zla. Prečo plusko? Plusko je Boilies, ktorý obsahuje v sebe rybu mučku. Je ten Boilies lepší, nutrične vyváženejší a má viac v sebe atraktantov. Klasický univerzál, ako ho máme, len je proste obohatený o rybiu mučku. Jeho rozpustnosť, ako ste mohli vidieť, je klasicky 4 hodinky, ostanú z toho také krásne oriešky, ktoré sa obmývajú do stredu. Celá tá štruktúra Boilies tam je. Vôňa je úplne identická počas celého rozpúšťania toho Boiliesu. Nemal som na to ale nejaký záber chvíľku, lebo ľavú udicu chytám KSPčko, čo je v podstate prípravná novinka na budúci rok. KSP je to vlastne Krill Squid Pepper.
A idem na túto pravú udicu dať teraz klasiku, keďže chcem zachytať valčeky. Valčeky sú v podstate chytačky, ktoré sú naložené v esencii, v dipe. Ten dip je postavený na základe CSL-ka. To CSL-ko majú veľmi radi kapre a veľmi dobre vonia, robí tu taký kál vo vode. A keď si zoberiete aj ten povlak je potom na tých bojlisoch taký, že taký ako keby obschnutý, ale to robí preto, lebo ten bojlis to vsiakol do seba a nápil sa v podstate tým CSL-kom a vypil aj všetky tie oleje. Ale keď rozrežete ten valček takto na poli, si ho takto vezmete, tak je krásne nasiaknutý 2-3 mm po obvode, čo je dobré, lebo tým pádom, keď to nahodíte do vody, tak to spraví okamžite taký kál a začne tá gulička pracovať a tá vrchná vrstva, tie 2-3 mm sa okamžite obmyjú, čo vydá vo vode všetky tie pachové esencie a tú stopu a ten kál a naláka to toho kapra. Je to fakt oskúšané a už všetci, čo sme tu naokolo aj pochytali, aj chalani v Čechách, čo to majú, tak nám hlásia, že tie zábery prichádzajú takmer okamžite po nahodení. Čiže toto bol účel tohoto spraviť. Takú malú krabičku. Tu konkrétne máme ananás chili. Maťo chytá tam vedľa a takisto nahodí za 5 minút ryba, nahodí za 5 minút ryba. Sú to samozrejme všetko násadové ryby, také 40-50 cm. Ale chytili sa na to, že aj väčšie ryby, akože čo sú fotky, takže tak, no. Toto pôjde teda na tú pravú udicu a tú ľavú, ako som spomínal, KSPčko. Je to rada z rady Enzymatic. Bojlis v podstate naroloval som ho najprv v 20, lebo som sa k tomu dostal, čiže takto nejak tá gulička vyzerá. Má to fakt dobrú vôňu po skvíde, je ho tam cítiť, tá skvídová múka proste spravila svoje, plus všetky extrakty a tak ďalej. Úplne v takom pozadí je cítiť stopu belachanu, čo tú guličku tak trošku zintenzívňuje, a čierne korenie, ktoré je tam nenahradené aromou, ale originál mleté čierne korenie tam je a to z tej guličky tak jemne cítiť. Na tú gulu som mal už teraz tieto dve ryby, ktoré ste videli, a uvidíme, čo to prinesie ešte všetko do zajtra, takže
dávate tie valčeky na háčik, odporúčam ich dávať takto. Takto je tá gulička rolovaná, tu v strede je také mäkšie jadro v podstate, ako bola točená. Pokiaľ ju dáte takto, tak to obmývanie v tomto bode vznikne skôr a vydrží vám kratšie. Tak ako bola rolovaná gula, tak ju treba napichnúť takto na háčik, v podstate dať ju na návezec a v takomto štýle ju chytať. Potom ten valček vydrží tú dobu, ktorú vydržať má a chytí vám rybu, nebudete tak skracovať jeho rozpustnosť. Takže takto sme to nachystali. A ide to tam. Presťahoval som sa z toho kraja sem na také molo. Tu som aj s Maťom. Chytáme túto časť vody. Kvázi medzi ostrovmi. Dole pred chvíľkou plával taký veľký kápor, krásny. Tak Maťo tam dal udicu, že možno na noc tuto pod brehom niečo by došlo. Mám jednu takto tak niekde tu a ďalšiu mám asi v tejto časti. Pozrite, tu sú raci. Dva malí, jeden veľký. Wow. Enzymaty KSPčko po 24 hodinách. No, a je konec. 24 sme na Komiaticách zvládli, niečo sa pochytalo a zás niekedy na budúce.